Viete, čo dnes zadržuje Boží súd nad týmto svetom? Kristova cirkev na zemi. Písmo hovorí, že Boh má svoj čas a svoj plán. Až keď vojde plný počet pohanov do spasenia, potom Boh dokončí svoje dielo. Ako je napísané, lebo nechcem, bratia, aby ste nevedeli toto tajomstvo, lebo zavrhnutie čiastočne postihlo Izrael, kým nevojde plný počet pohanov, Rimanom 11, 25. V ten deň, keď Kristus vychváti cirkev domov a spolu s ňou aj tých zo Židov, ktorí prijali Ježiša ako Mesiáša, na zemi zostanú len tí, ktorí odmietli zmierenie skrze krv Ježiša Krista. A keď človek odmietne uveriť evanjeliu, že Kristus zomrel za naše hriechy, bol pochovaný a tretieho dňa bol vzkriesený, 1. Korinťanom 15, 1 až 4, v skutočnosti tým hovorí Bohu, za svoje hriechy chcem zaplatiť sám. A najťažšie na tom je, že Boh človeka berie vážne. Písmo hovorí, lebo odplata za hriech je smrť, Rimanom 6, 23. Kto verí v Syna, má večný život, kto však neposlúcha Syna, neuvidí život, ale hnev Boží zostáva na ňom, Ján 3, 36. Keď nechceš prijať Krista, Boh tvoj výber rešpektuje. Je to ako Božie slovo hovorí, ako si zvolíš, tak sa ti stane. Nechceš. Porovnaj Jeremiáš 2, 19. Ale Boh neustále volá, dnes, ak počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia, Hebrejom 3, 15. Pán Ježiš Kristus ponúka milosť, ešte dnes. Amen.